dnešných majstrovstiev Slovenska, Slovenského pohári cestnej cyklistike a ceny nám bude odostávať medaily Matej Višňa, predseda komisie cestnej cyklistiky. Tretie miesto obsadila Pesekila Agáta s časom 6.15.91 na tretej pozícii za Emeška Žiar nad Hronom, cyklistický klub. Na druhej pozícii sa umiestnila Rafajová Nina, CK Emeška Kežmarok 6.09.45 a s najlepším časom na prvom mieste Galovičová Alexandra CIS Akadémia Petra Sagana 6.07.45. Pozície sa umiestnil Jagerčík Jakub, Eška Železiarne Podbrezová 6.09.83, Čič Nikolaj CIS Akadémia Petra Sagana 6.00.67. Na prvej pozícii sa umiestnil Stano Jakub, športový klub Topočianky 5.46.10. Matej Višňa, predseda komisie cyklistiky, Topočku. V tom mieste sa umiestnil Duran Dominik, športový klub Topolčanky 5.14.73. Duran cyklistická Toru 4.46.59. Na prvej pozícii Záchemský Jakub CIS Akadémia Petra Sagana 4.24.61. Ešte robím spoločnú fotku. Sa umiestnila Bortelová Romana, cyklistická Tour 5.45.89, na druhom mieste Galovičová Emma, CIS Akadémia Petra Sagana 5.32.48, na prvom mieste sa umiestnila Hajduková Karolina, CKS Vydohňaný 5.16.55. No, ešte ceny. Takisto dostali aj ceny, že vraj ubytovať Rybanský Tadeáš, Emeška Žiada Tadeno, cyklistický klub, v čase je 19.29.05. Na druhom mieste Vitalik Timotej, športový klub Topočianky, 19.17.72. Na prvom mieste sa umiestnil Husenica Milan, športový klub Topočianky, 19.00.60. Ešte spoločnú fotoč. Sám veľký víťaz, 16-osobný Tour de France, Chris Froome. Poprosím po jednom. Tretie miesto a bronzovú medailu získala Nina Andacká, Sanatín Slavko. Na prvom mieste a striebornú medailu získala Anna Ržoncová, Epic Bohňany. Prišlo aj zmene moderátora, dovolil som si zobrať mikrofón do... Majsterka sveta MTB cyklistike a všetci dobre poznáte Zvíky Chladoňová, Klimbox Sport Team. Kúpi Slovenská televízia, televízne práva, aby vysielala Tour de France, aby videla v žltom tričku Vicky Chladoňovú. Bronzovú medailu získava Marek Mojko, Bike Centrum Dubnice nad Váhom. Tým 19.49.27 a na prvom mieste Panáček Lukáš CIS Akadémia Petra Sagana 19.36.28. Spoločnú fotočku. Boli pripravené a to vôbec nevadí, je lepšie, keď niečo získate. Takže gratulácie 6-ročná fotočka.
Bystrica s časom 17.52.62. Na druhej pozícii Tuka Samuel, Tuka Banská Bystrica 17.52.30. A na prvom mieste sa umiestnil Tuka Samuel, Tuka Banská Bystrica s časom 17.27.63. Takže všetkoľačná potočka, odozdali sme ceny. Takže ďakujem.